ktorý skúma správanie zvierat, tvrdí, že psi dokážu ľahko rozlíšiť jednotlivé pachy vo vzduchu. Poznajú rozdiel medzi peľom a rastlinami a medzi gumou a jedlom. Ich ňufák je obzvlášť citlivý na pach TNT. Predstavte si mínu ako signálne zariadenie, ktoré vysiela do sveta signály. Pes funguje ako detektor. Svoje objavy vykonáva cez čuchový, respektíve olfaktorický systém, ktorý je 40 až 100 krát citlivejší než u ľudí. Dôvod je ten, že ľudská časť mozgu, ktorá dešifruje pachy, má rozlohu 3,1 cm štvorcového, zatiaľ čo v prípade psov tieto informácie spracúva plocha 125 cm štvorcových. Psi tak dokážu mnoho pachov nielen zaňuchať, ale ich aj rozlíšiť. To ľudia nevedia. Pes pracuje tak, že pri vydychovaní vysiela k zemi vlhký vzduch, ktorý do seba v zápätí vdychuje. Vo vlhkom vzduchu sa ľahšie uvoľňujú molekuly TNT a iných výbušnín. Mína mu pomocou signálov v prachu prezrádza, kde presne pod zemským povrchom sa nachádza. Pes všetky tieto pachy vdýchne a začína sa systém spracovania. Vo vnútri jeho ňufáka je signálna cesta, ktorá siaha až do mozgu. Mozog má vycvičený na hľadanie určitých vnemov. Psovi sa v predstave hneď vybaví lopta a my sme vyhrali.